Kam ta ponavljame, stojime, dostavno u prugu. Vyborne, vyborne, stojime, stojime, stojime. Oh, hello, Igor, how are you? Tak čo, víš, ako si šiel rýchlo? Huh? 37,5. 37,5 a v tieni. Mm-hmm. A je slušné. Si ochotný si fúknuť? Ale nie to, nie tak. Dobre, v poriadku. Skontrolujeme si technický stav. Klaxon. Toto. Dobre, stierač. Okay. Blinker. Okay. Výhod blinker. Lekarnička. Mhm. Trojuholník. Nebuď na ho taky zlý, má vidět, že je dobře připravený, vybavený. Reservu máme? No, dobré. A toto je čo? Je to zimné obutí, alebo není to zimné obutí? Dobrý dezen, 3 mm má. No. OK. Jsi ochotný zaplatit blokovou pokutu 750 eur? Za čo? Je tu šanca, že si to odpracuješ ako lyžiarský inštruktor. Hľadáme totiž do našich stafov lyžiarských inštruktorov. Keďže dobre lyžuješ, máš velikánsku šancu. Si ochotný? Áno. Výborné. OK. Down below si nájdeš, čo k tomu potrebuješ. Takže bereme ťa do našeho stafu ako lyžiarského inštruktora. Môžeš ísť. Ďakujem, chlapci. O 10 minút dole. Dobre lyžuje, chalanisko. Whisky? Výborné. OK.